adoptuješ, tak to myša ti podarujem. A máš to bez obliekania. Ja to ale viem. Počúvaj, rienky nebere. Rienky nebere, dupačky nepotrebuje, má jedno oblečenie. Dobre to dával. Naopak. Dobre to dával. Neocava. Naopak. Dobre. Ale ešte má, ešte do inkubátora. Dobre, ale on je odesíka. Ale ešte keď to treba. Ale komu to dobre ide, čo? Zatrieska vám je. Raz, dva. A páči. Počúvaj, najprv hlavičku do opatrí. Kabáčik. Hlavičku najprv. Čapičku. Toto? Čapičku najprv, nie? Čo učení pani vedeli v škole, ne? No, počkej. Opačnú odrekla, až ty najprv, ja porobím potom. Tak sme odriekali kabáčik a potom škola. Ale aj napravo na hlavu? Rozovecky. Áno, my sme si ze staré školy. Kedy ste 50 rokov, 60 ste tu mali na obyť nohy naraz. Najprv trebalo oprať. No, vyvariť. Ja, tak asi ako keď si chceš dávať podmienky, počkaj. Počuješ, Jarko? No, daj to babe, nech to oblečie. Hej, tu to máš, na? No. Aspoň čepička. Ty si mal povedať, že si na týždňovke. Ale ty bude rád, že neplačuje, sakra. Nie. Vie, čo by... A nepýtal. Aj našo prebalo. A je je teplo, nemusíš všetky zapýtať. Ale zamestnaje ženu trošku. To máš ponožku, nie? To má odpovedný. Dobre, to je. Na voli, ale Jarkové to. Nevadí, aby uši boli zakryté. A chrápej. Tak. Pekne zabáli. Dobre, dobre to dala, dobre. Dobre, značky sa...